pohľad z boku na ostrie. Toto je originálne ostrie. Vidíte, ako relatívne jemný kameň, brúsený jedným kameňom a koniec decentne, ale naozaj decentne doleštený, takže vlastne len bola zhodená ihla. To čierne na konci to je, dá sa povedať, že zvyšok ihly. Pozrieme druhú stranu noža. Druhá strana noža. Tu je to trošku výraznejšie. Aj ten koniec jemnúčko, tam je vidieť, že to ide trošku do úkosu. Do konvexu, pardon. Keď si pozrite ten koniec, sú tam taký radiusík na konci, konvex. Ale dá sa povedať, že veľmi pekne nabrúsený nožík. Hora na ostrie. V strede ten čierny pasík, to je naše ostrie. Tak skúsime, čo spraví na lane. Pekne vás vítam. Dnes tu máme na test čepele, ostria a noža, zároveň takýto krásny nožík. Je to od firmy MG brand. Nôž sa volá DAmm, máte to tu napísané. Na čepeli by mala byť oceľ N690 zakalená na 59 až 61 HRC. Nôž na test zapožičal Milan Hoch. Milan, srdečná vďaka za toto. Nôž má originálne ostrie, originálny výbrus. Ten má hrúbka výbrusu je 0,5 mm a uhol má 40 stupňov. Videli ste pod mikroskopom, ako je nabrúsený, ako on je pekne nabrúsený. S papierom nie sú problémy. S týmto tu, kde si tu na možno pri samom konci, ale táto časť, tá hlavná, ktorá bude rezať, vlastne nemá nejakú možnosť toto rezať. Nôž je relatívne hranatý, napriek tomu, ako veľmi dobre sa drží. Nemá s tým problém. Flipovanie ide nádherne. Stačí drgnúť do neho. Krásne, bez väčších problémov. Celkové spracovanie noža, ja si myslím, na vysokej úrovni. Tento nôž, čo mám informáciu, nebol ešte používaný, je to viac menej originál, tak ako prišiel od výroby. Veľmi pekne spracované. Není čo vytknúť. Kto má rád takéto nejaké hranaté tvári a vybrania také, ja si myslím si, že si príde na svoje pre porovnanie. Toto tu je originál Hinderer XM18, tretia generácia. Neviem, či vidíte. Takto vyzerajú na výšku. Tu je nejaký centimetrik rozdiel. Ináč je to veľmi pekné. Takže asi tak. No a môžeme hádam pristúpiť k testu. Takže ideme krajať štandardné 20 mm lano, firma Lanex. Ideme na to, zopakujem. Originálny výbrus, vrcholový úhol 40 stupňov a hrúbka výbrusu 50 mm. Nechcel som poškrabať, neviem čo je teraz tvrdšie, či zlato, či ten povrch tu je pieskovaný. Tak som si dal dole obrúčku, dal som na druhý prst, aby zbytočne som nenarobil nejaké ryhy a nič podobné. Tak ideme na to.
Máme prvú 50 plus pár kuskov navyše. Není cítiť nič. Ale neviem, či to už vidíte. Dosť na mňa táto vnútorná hrana, jedna aj druhá. Na to na dosť namíňajú a klip tým, že je, dá sa asi len z tejto jednej strany použiť. Nedá sa prehodiť, tak ten ma tu na naprostoch naomíňal. Ako vidíte, tieto tu drážky tu tlačia ma pri tom rezaní a klip tu je otlačený. To je pekný otlačok, takto jak mi sadne. To je v dlani, tieto tu výstupky. A skúsim ešte jednu stovku s týmto takto, ako to je. Mám problém to na jedenkrát prerezať, už ma to, ja vám ukážem hneď ruku, pozrite sa teraz ako je, už ma to veľmi tlačí. Hej, tieto tu miesta to sú úplne, hej, toto tu vidíte ako je zdeformované na prstoch. Nie, v ktorej strane to bude lepšie vidieť, ale bolí to. Takže dosť hranatá, veľa vyčnielkov, tieto časti z druhej časti. Tieto zubky, toto tu, toto ani nie. Skôr táto hrana, tu vnútorná jedna, druhá vnútorná hrana. Takže dám rukavicu a idem s rukavicou ďalej. Musím ešte pre istotu ten papier. Ale nemal by mať ešte problém s papierom. Aspoň tak ako ide do lana.
90, ale strašne ťažko to mi už ide, neviem, či ešte bude schopný rezať papier. Nie, už len špička. No, skúsim to ešte, nech to máme objektívne. Nič, až špička to nájde si zaberá. V tomto smere až špička. Takže nedorežem ani tých 10 kusov. 290 krát prerezané lano, originálny vybrus. Pozrieme sa na ňo teraz pod mikroskopom, ako vyzerá. Tu máme pohľad z boku na ostre, po prerezaní 290 krát lano. Na konci vidíte už také tmavšie miesta. To striedanie takých svetlých tmavých miest úplne na samom ostri, to už je znak toho, že to tam je opotrebované. Už sa tam vytvoril nejaký radius, konvex, niečo takéto. Môžeme prebehnúť celý nožik. Kde si tu máme pätku. Tu je to ešte vidieť lepšie. To je to ako keby tým to originálne ostré trošku tak ako keby dolešťované. Toto je normálne. Hľadám, či nejaké zuby nájdem alebo niečo podobné. Ale si myslím, že nebudú žiadne zuby. Keď tá oceľ tak rýchlo v úvodzovkách sa zatupila, predpokladám, že ten koniec bol trošku mäkší. Nie, žiadne zuby. Žiadne zuby. Ani tu nič. Tu už sa dostávame na ten radius spredu na špičke, čo je, to už som taký pol centimetrik, to už sa mi dosť zle drží od špičky. Ale ten skoro nerezal. Pozrieme druhú stranu noža. Tak tu máme druhú stranu. Toto je možno ešte trošku viac výrazné, také to stmavnutie toho ostria. Teraz tu je desi pätka, nám nabehne. No kde si? Tu je pätka. Hej, tu je pätka a od pätky nám ide takéto. Ale zuby tam nie sú, len je to tam zaleštené. Hej, to tmavé miesto. Tu je to možno aj krásne vidieť, ten pôvodný vybrus, to sú tie pozdĺžné dlhé čiary a ten vrch, ten tmavý, čo je, to je ako keby zaleštené. Ja to skúsim trošku ináč natočiť, aby to tam bolo lepšie vidieť. Hej, teraz to tam vidíte, ako je to zaleštené. Ja si myslím, že nemá zmysel ďalej ísť po celom noži. Druhú stranu. Tu je to takisto vidieť, aké je to zaleštené. Pozrieme sa na ňo zhora. Takto máme pohľad zhora. Tu vidíte sami, že oproti tomu originálnemu, ako pred testom, ako sa to zmenilo, že máme húseničku krásnu a je úplne zaleštená, takže preto on už nevie ísť do lana. Skúsime ísť, tu je desi pätka, tu je pätka. Tu máme, ako to vyzerá na pätke, aj toto už je zaleštené. Už taká dosť hrubá tá husenička. Aj tu vidíte kopec tých lesklých miest. To už je celé lesklé, to je striedanie lesklých tmavých. No tu ideme už na ten radius, alebo za tým radiusom vidíte, ako to tam preostruje. Tam to najmenej rezalo. Tak tam je to ešte tmavé, ešte toto by trošku vedelo aj papier. Vlastne aj papier to rezalo. No, čo dodať na záver? Ako predpokladal som, ako očakával som niečo takéto, že to ostre bude treba odbrúsiť určitú časť materiálu, aby sme sa dostali do toho poriadneho, že tá vrchná vrstva bude možno nejaké 0,2 mm popustená, tak to poviem.
že nebude mať tie správne vlastnosti. Takže prebrúsim nožík a skúsime potom už ísť na 30 stupňov. Keby chcel niekto porovnávať, vlastne teraz bolo pri 40 stupňoch toto tu testované, na 30 stupňov môj odhad je medzi nejakých 550 a 600 kusov lana by to pri tom uhle 30 stupňov, pri takomto brúsení, ako bolo to originálne, by to vedelo vydržať. Tak, aby ste si to vedeli porovnať. Hej. Odrezali sme 290 krát lano, a keby sme išli pri 40 stupňoch a keby to bol 30 stupňový uhol, predpokladám, že by tam bolo okolo tých 550 do 600 prerezaní lana. Majte sa pekne, nôž prebrúsim, dáme ho na 30 stupňov a spravíme ďalší test. Zatiaľ sa majte pekne, dovidenia.